Stretnutie 10. kola prvej hadzanárskej ligy žien bolo vyrovnané iba úvodných 8 minút. Interistky si postupne začali budovať náskok. Hostky napriek neprimieneniu príležitosti viedli v 21. minúte 12-7. Junior sa snažil, no na súperky nestačil. Množstvo nepresných prihrávok a zbytočné straty lôpt dávali vietor do plachiet hostkám. Inter do konca prvej časti svoj náskok zvýšil z 5 na 7 presných zásahov a polčas vyhral 18-11. Vývoj stretnutia sa nezmenil ani po prestávke. Močenok síce začal stiahovať náskok súpera, no ten tlak domácich ustál a svoje vedenie neskôr postupne zvýšil. V 41. minúte viedol Inter 23-15. Hostky mali širší káder a tak mali možnosť viacerých striedaní. Hráčky z Bratislavy držali vysoké tempo zápasu až do konca. Prvoligové družstvo žien junioru Močenok podľahlo Interu Bratislava 25-32. Z našej strany to bolo dneska, nechcem povedať 100% stretnutie, ale som veľmi spokojný s výkonom mojich bab. Hrali rýchlu hádzanu, toto chcem od nich, takže s tým som spokojný. Až na tých pár šancí, ktoré zahodili, 100% výkon. Napriek tomu, že sme stále v tom stave ako na začiatku tej sezóny, kde stále bojujeme s počtom hráčov, s chorobami, so zraneniami a tak ďalej, ten zápas sa zo začiatku vyvíjal v podstate tak, ako som si predstavoval. Dievčatá veľmi starostlivo bránili. Čo bol problém, nevedeli sa skoncentrovať na návrat do obrany, čo superovi dalo teda veľa priestoru na to, aby dokázal v tých prvých 15 minútach odskočiť na veľmi výrazný rozdiel. Už potom, keď sa skoncentrovali, bolo veľmi málo času na to, aby sme dokázali tak kvalitného supera s tým počtom hráčov, ktorý on má a ktorým disponujeme my, dokončiť ten zápas v takom stave, aby sme mohli povedať, že sme spokojní. Do konca jesenej časti súťaže chýba odohrať ešte jedno kolo. V ňom sa junior predstaví u súpera, keď v 11. kole cestuje do Šurian. Po 10. kole patrí junioru posledná 12. priečka priebežnej tabuľky.